Písal sa rok 1997, kedy SEMAHAEŠ začala existovať a bolo tu veľmi veľké zaťaženie živočíšnej výroby na hektár. S tým, že ten problém s rentabilitou živočíšnej výroby bol taký, aký bol v tom čase a myslím si, že aj pretrváva doteraz, tak sme stali pred rozhodnutím, po ktorej ceste ďalej. Takže z hľadiska toho, že či investovať do živočíšnej, kde nám vychádzala strašne dlhá návratnosť, tak sme sa tou nepopulárnejšou cestou rozhodli, že sme zlikvidovali živočíšnu výrobu a hľadali sme alternatívu. Podnikáme na 1280 hektárov ornej pôdy a celá orná pôda je zaregistrovaná v ekológii, to znamená, sme 100% ekologický podnik. Plodiny pestujeme vlastne všetky, ktoré sa pestujú v konvenčnej výrobe, to je jačmene, pšenice, kukurice, hrachy, slnečnice, repky, soja a sporadicky pestujeme luzernu. Dá sa povedať, že všetky plodiny v ekológii sú približne rovnako ekonomicky zaujímavé. Čo sa týka odberateľov, hlavne zahraničné trhy, alebo už sú na Slovensku aj také podniky, ktoré vedia bioprodukty vo veľkom množstve spracovať? Doteraz sme vyvážali v podstate 100% do zahraničia, niečo málo krmného obilia sa predalo doma. Tým, že nemôžete používať také chemické prípravky ako konvenčné poľnohospodárstvo, akým spôsobom likvidujete porasty burín? Vidíme, že tie poličká takmer, aspoň teda na prvý pohľad, nie sú vôbec zaburinené, respektíve minimálne. Začíname orbou, prípravou pôdy, následným bránením, posejbe, povzídení a podobne, takže podrývaním. Podrývame aj na jari. Ja som nevidel nikoho z kolegov a u susedov. Podrývame, lebo sme zistili, že je to najlepší boj proti hlboko koreniacim burínam, napríklad pichliač. My sme sa v podstate zbavili pichliača a keď pozrieme aj na túto plochu pšenici, tak budeme mať čo robiť, aby sme tam nejaký pichliač našli. Čo ešte všetko stojí za tým úspechom v tom duchu, že naozaj ste úplne niekde inde než väčšina poľnohospodárskych podnikov? Keďže si dovolím tvrdiť, že tie podmienky sa nám aspoň čiastočne podarilo splniť, tak aj tí ľudia nám chodia s úsmevom do práce. To je jedna otázka. Druhá otázka závisí a súvisí s komunikáciou. Som odporca takých nejakých príkazov, tvrdých príkazov a nariadení. Je treba s ľuďmi komunikovať, lebo každý niečo vie. Do roku 2020 budete pracovať v rámci novej spoločnej poľnohospodárskej politiky podľa nových pravidiel. Do akej miery sú pozitívne naklonené na pestovanie v rámci ekologickej produkcie? Tak zo začiatku, keď sa ešte vytvárali podmienky 2013 až 2020, tak boli kuvičie hlasy, že ekológia nebude podporovaná. Našťastie nie je to pravdou a pokiaľ si dobre pamätám, tak v tomto roku by podpora na ekologickú plochu mala byť 153 € na hektár, čo síce není nejaký európsky priemer, ale sme vďační aspoň tomuto, že teda vôbec je táto podpora. A predpokladám, že zotrváme aj ďalej, lebo sú určité kritériá výberu firiem, ktoré zostávajú v ekológii a keďže my robíme už 17 rokov ekológiu a sme 100% ekologickí, tak predpokladám, že máme šancu zotrvať v ďalšom programovacom období.